Ahojte, vítam vás pri ďalšom augustinianskom podcaste a tentokrát sa zamyslíme nad témou nebo. V liste Filipanom svätý Pavol píše: Veď vaša vlast je v nebi. Odtiaľ očakávame aj spasiteľa Pána Ježiša Krista. On mocou, ktorou si môže podmaniť všetko, pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Táto stať zo Svätého písma ma prinútila zamyslieť sa a klásť si otázky. Čo robím preto, aby som sa raz stretla s Pánom v nebi? Čo robím pre druhých, aby sme sa tam raz mohli stretnúť? Dbám viac o veci svetské a telesné, či viac o tie duchovné? Starám sa viac o telo, alebo o vnútro a dušu, či je čistá a spokojná? Totiž v súčasnej dobe viac ako inokedy vo veľkej miere dbáme o telo. Striedame rôzne diety, navštevujeme fitness centra a tak ďalej. Hovorí sa, zdravie nadovšetko a je určite v poriadku starať sa aj o svoje telo, ale otázka znie. Dávam dosť dobrého pokrmu aj svojej duši? Častokrát máme telo nasýtené, spokojné, ale naša duša trpí. Takú malú ochutnávku neba nachádzame vo Svätom písme. Napríklad u svätého Pavla v prvom liste Korinťanom. Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, aké veci pripravil Boh tým, ktorí ho milujú. Tiež v knihe Zjavení sa píše: Už nebudú hladovať ani žízniť, nebude sa na nich dorážať ani slnko, ani iná horúčosť. Zotrie im z očí každú slzu a už nebude smrti ani žiaľu, ani náreku, ani bolesti viac nebude, lebo prvé sa pominulo. Pravda je, že nebo nedosiahneme bez seba zapierania. Božie kráľovstvo je ako vzácna perla, ktorú ak chcem získať, musím sa vzdať všetkého, teda aj všetkých svojich nezriadených túžob, žiadostí a naviazaní na tento svet. Lebo nič poškvrnené, nik, kto sa dopúšťa ohavnosti a lži, do nevojde. Píše sa v knihe Zjavení. Mnohí svätí tvrdili, že nebo začína už tu na zemi. Svätý Augustín hovorí: Myslíte na odmenu a budete trpieť s radosťou. Taktiež svätý Pavol: Vieme, že utrpenia tohto sveta nie sú hodné porovnávania s budúcou slávou, ktorá sa má na nás zjaviť. Vrátim sa ešte k jednej otázke z úvodu. Čo robím ja pre druhých, aby dosiahli nebo? Raz dávno som počula myšlienku, ktorá mi utkvela v pamäti dodnes. Znela: Bez teba nechcem byť spasený. Možno ľahko použiteľná veta pri tých, ktorých milujeme, ale mne osobne pomáha aj vtedy, ak potrebujem prijať vo svojom srdci človeka, ktorý mi nie je sympatický, no aj jeho chce Boh v nebi. Táto veta je tak plná lásky k blížnemu, plná túžby pomáhať si na tejto ceste do neba. Častokrát sme totiž individualisti a narcisti a zabúdame, že nikto nemôže kráčať sám, pretože život je o vzťahu, o spoločenstve. Túto úvahu o nebi zakončím prianím nám všetkým, aby sme mali pri sebe niekoho, kto nám povie: Bez teba nechcem byť spasený. In the summer.